V reportáži Rastia Ekerta teraz uvidíme pád pilota, ktorému sa paragliding stal takmer osudným. Počas štartu, ktorý sledovala naša kamera, urobil vážnu chybu a náš štáb sa na jeho neodvratný pád mohol už iba prizerať. V tej chvíli bolo jasné, že mu ide skutočne o život. Uvidíme, nedelu. Prestrel! Opatrná, kontruj! Poďme za ním chytro napúšťať, lebo to tam nevyzerá dobre. Štart a pristátie sú dva najrizikovejšie okamihy letu. Je to paradoxné, ale najviac vážnych nehôd sa stáva práve v malých výškach, pretože pilot nemá čas napraviť prípadnú chybu. To sa stalo aj v našom prípade. Krásny letový deň nám pokazila hrozivo vyzerajúca nehoda kamaráta. Uvidíme, nedelu. Prestrel! Opatrná, kontruj! Padák sa nafúkol a ide nad hlavu pilota. Teraz malo prísť razantné pribrzdenie vrchlíka. To však pilot neurobil. Krídlo letí pred pilota a tu sa dá štart ešte zastaviť. Ale pilot do toho skáče a následuje masívny klapanec a zbortenie krídla, ktoré už letí. A asi v 50-kilometrovej rýchlosti naráža do svahu plného pňov a skál. Pilot je v šoku celý doráňaný. Stabilizujeme ho v sedačke a dávame prvú pomoc. Bojíme sa vnútorných zranení, preto okamžite voláme vrtuľník. Ten prilieta zo Žiliny asi o 15 minút. Paragliding je krásny šport, ale niekedy to môže bohužiaľ dopadnúť aj takto. Zraneného berú do svojej starostlivosti záchranári. Stabilizujú ho a o chvíľu odlietajú do Trenčianskej nemocnice. Našťastie sa vnútorné zranenia nepotvrdili a odniesli si to len poudíranej kosti. No a my lietame ďalej, možno o niečo opatrnejšie ako predtým. Prečo lietáš? No neviem iné robiť. Splnil som si svoj sen najväčší. Rastislav Ekert, televízia Joj.